No pre mňa jednoznačne tú autenticitu priniesla, čo prvýkrát som zažila lektorku, ktorá bola prítomná, ktorá bola sama sebou, ktorá mala tú vnútornú integritu a zároveň tú láskavosť k tým ľuďom. Bolo to pre mňa veľmi silný zážitok. A aj keď som tam išla kvôli dizajnu svojho pozemku, ktorý povedzme sa mi splnil, tak skutočne s čím som odišla bol nový život.